Halleluja. OK, Changirio. Chceli by sme začať. I na nás. OK, takže kam nám zbyte začínal? Sám pripravíme Changirio. OK, keď môžeme sa tak pokorne tu menge penávano kamiben, Janente, Žamaropral, Romanis, vedúci tejto skupinky, nám povedal, že telasle čaven, tak majneno čavetel pažodaja a dačo ku tomu zobratím, vete bavinem PSH, lebo kanajno čavore prekopa, tak razva je vika, čavore žane načavali, ne? Týž Feder na sama ciknore a kohina de bokalo pale de vleskiri prítomnosť. San bokale pale de vleskiri prítomnosť. Sal bokalo. Amen. Vidíš, toto. Máme byť ako deti. Amen. Ja, metiškor koro som bokalo pale de vleskiri prítomnosť. A kam noma sketane tešajú čas pre peskiri pinde. Amaro del, amaro krali sino pradatan. Amaro del, amaro krali sino pradatan Changirio. Náš Pán je tu. Olápeno, že odekaj duj trinžane. Súhlasím, hermanca, že to lápeno odekaj duj trinžane ovino maškara. Amen, tak to Bože slovo hovorí. Olápenel, že ovino ade maškara mende. Halleluja. A chcem ho privítať. Poďme, privítajme Duchu Svatého na tomto mieste. Privítime zade maškaramende. Perleske absentno duchos maškaramende. A maškaramende. Perleske tire lavenca, perleske Changirio. Halleluja. Habetime sento duchos maškaramende, miroraj, kralis. Halleluja. Buď vítaný Duchu Svätý na tomto mieste. Medzi tým, kanamare sú kamáte začínil. Na kamaste che robiau tute nič. Kamaste che non ti lavolá. Ty nám milosťa, Pane. Che radíme sú tu kames. Vaker le a vaker Changirio, vaker peleske. On je tu na tomto mieste. Halleluja. Leskero lápenu kapke. Ďakujte Hospodinovi, vzývajte jeho meno, hlasajte jeho skutky medzi národmi, spievajte a chrajte mu, rozprávajte o všetkých jeho divných skutky, chválte sa v jeho svätým menom. Kaskero nám majnotel hazlo, on nám sa vinu pravdu aj nám, te man kam am te chvalinele. Tak mi chváli na man olejažu Ježíš Andre Mande a leskero nápte hazdela del hazlo Andra Mareči vypena. Leskero nápte maškaramende hazlo. Leskero náva Mare Kraliskero. Pán je dobrý a medzi nami je. Halleluja. Halleluja, Jezus. Kameť manco dáte penel, že Pán je dobrý. Halleluja. Raduj sa, církev, raduj sa. Nápali rade tude, návaj si, že smutno som. Raduj sa. Halleluja. Teraz sketane. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. I každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pred ním skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pred ním skláňa. Uctievame ťa.
lebo si dobrý. Amen. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Vedľa co také dane. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Šajpere manca, keď dane. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Amen, aleluja. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre nich skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre nich skláňa. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa. Permanca, Kagiro, neprestávaj. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Šajpenele, Kagiriča. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Čaj, Kagiri mi perom. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. A permanca, permanca. Pane, ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. Teraz keď dáme. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre nich skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre nich skláňa. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Permanca da Kangrio. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. On je dobrý náš Pán, šalda penas ketane. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Halleluja, Jezus, máš caramente salto. Si dobrý Pán, si dobrý Pán, môj král. Halleluja, Amici petino te, amici novinoate, brada te. Buona na Duha Svetého. Buona na Duha Svetého. Peňale pralale, savore su samane. Savorohin, savorehin, soske tačna mare devleske. Aven helah Allah hvala, avazangala marorai. Dazleske se pači. Mi kerolov peskeri buči maškara nebe. Slava tkera Ježiš. Kamaftu devla. Botirola ci pedin baro. Zalogi. Ma mi quieres dovastar. Mato Sara Saruscha, Meligafte Sove, Kamate Kilave, Palola Cipene Devlesco. Saloni oggi mi pensave. Che
Palola ci pervedere scolo Kamaftu devlas Li jahaz man prekaleya Ando paripe Salpașes pajma Pinjarav tut sardades Janaf tu digem hashes Mejiva Andola ci pervedere strom Salomino Jimmy pensamento Aven hasta samare vasta kalamarai Salomino Jimmy pensamento
všude, odšude luminate bradatan. Stretni sa so s najvyšším. Deva tiro naf pradatan tiro kami benino igen baro tiro kami benino igen lacho pradatan miro del prosako jivezame ke penejame kamis prosako jives penejame ke jame kamis até que sopra me habla miro del janam je tu sapre mirisera Janam je tu sapre mirisera miro dar miro kralis Janam je tu samanza miro del Apke sarnamu klale Abraham Apke sarnamu klale Moses Apke sarnamu klale Tvonasken Apke sarnamu klale Tirakangera tu sa furmanza Si vermi a spravodlivi krale Si spravodlivi Aprendiamo a spagamende, andramende, e non chiami sascinte. Alleluia, Jesus. Oh, mirorai. Cangirio, ande miro duos, ni minapsa las que te penas o les camas. Perlas que cangirio pena.
para la sigramo che stai Gaude Giallegro Ven cangiri uleski Santo Duchu Synu Ade.
Canales che gilavas, že žale gloria. Začínža anche bud veci te premietinel. Kana bešavas, kana nabirina vas te pírel. Kana nabirina vas te ušťal. A kana avas, apes priđan vas ke mande. Kana sam vas povožikos, oada žive ačav. Kana avavas de bešavas, oada žive ačav. Žal tu ke gloria. Kana barares pesquere raies. Kana hazdes lesquero angos. Kana vivishines les precadatan. Domu que sente tu hoske. Mi premietine tu que. Kana pesque tu brijania. Oda tu te ispire te desle gloria. Dat sam pesquero ilo. Na et pagile ale sale pesquere ilea. Avisnailes. Oileske gialciage gloria. Omino sento precadatan. Leske patrina sai slava, leske gialciagi gloria, od carstva sal, cintu di marasvalime, cintu varesave problemi, deleske gloria, te birine estetica sape sofrigiano ti a tutte, avio da penmanzada giveketane. Tu che già le gloria, nica scavreschi, a di slava c'ha tu che dato, bo tu so se no, tu sa la marode, pen peschera esche, sa coma nu jangrato, prococcia te ave. Precangenne me ama te mango tu te tiro na me va rara ani chamena ni na chana te kere ni chamena ni na chana te kere beva chate pene i sento kana di kaftu dango pesse chada bini nafte pene oi tu che già sei gloria. Tu che già sei slava, e la stessa che cani, sa come nuja l'altro, prococcia te a me, precciangenne me ama, tiro na me pararà. che te sciunesses. Pennes che cambierai. Pennes che tu de preodatan. Bovino de paštute.
Che e slava e gloria preda tam. Lebo nič ave nađa nas, ani nič ave nakamas. Ča te del tut fure gloria, lebo tu sal hodno leske hoj te hasa stiro naprekada tam. Lebo čak tu ke žale gloria, čak tu ke dado. Abi aloda, a da samaro ilo, bararasto dado. Dasto ke amaro živi pe. Somek shukar dere mek federin deva. Hoj jana ze amaro jivi pen in tuki ande tire vasta. Pai che raspesto tu duhu prekadata. Deleske e gloria kana. Deleske e gloria. Ode kai sal akanake. Deleske e gloria oleha. Hoj tapši leske androvasa. Avdjačno peskere da jeske. Avdjačno peskere da deske. Hoj ovina di tiro jivi pen. Hoj ovino tiro dele tiro raj. A došak leske gloria di kaska vreske. Ebo leske čale gloria. Čak leske amare da deske. Halleluja. Angos bešona. Al tiro drome pira. Saleske vďačules birineste šumel. Prosako čives. Saleske vďačno. Hoj birineske lesete Abel. Toto je tá milosť. Toto je tá milosť, že dneska my môžeme stať pred našim Pánom. A je na mene istoto i dáva skamaro dát. Žana zandal kase ačas. Oda žaleske, saleske. Žaleske ani kaske ameske. Čamare da deske. Lebo opesko da zaslužinel. Te da zleze gloria prekadatra. Amen, kangerio. Amen. Deleske akana opotles. Lebo ada patrinel čaleske. Ada čalča tuke dado. Ada čalča tuke amaro deldema. Adi úcte, adi pači dado. Čalča tuke raja. Ada cala maro ilo. Sarkangeri raja. Kana vyznajina, že tu tkamas. Pajke raske sveto ducho. Pajke raske dado. Amen. Slava ti. Halleluja. Šajpeski beša skangerio. In mište kanabara razledevles. Ovino ade pradatan. Osentno ducho zino ade pradatan. Náš Pán je veľmi tu. Nimi navžudel hino ade pradatan.
chváliť Pána Dana neča Bavlu máme kangeria kampo te barara. Ale chváliť Pána inte pundravo peskeruilo. A Janes anglau casteaches. Jaches anglau barodel. A Jana žolavle de vlesky rohinu higem barvalo. A zacno. Bože slovo má moc oslobodiť. Bože slovo má moc ťa zachrániť. Bože slovo má moc prísť andro pare časy, kana ima nabirines a veľ olavle de vleskero a poteší notud. Bože slovo ťa vie aj prevychovávať. Bože slovo je náš životný nástroj. Živý. Sa vočerpí nás ezor. Olav hinkorkoro odel. A preto by som zavolal dneska dopredu Romana, ktorý nám dneska bude slúžiť s Božím slovom. A budeme sa modliť, aby dneska Božie slovo te perelande lačipov. O lavle de vleskero te avel a te bakero te sastjarel te uzdravinel te oslobodinel. Šajaz das peskere vasta ketane dade me avava da žives angle pokora angla tute a vičina ske tute miroraj lebo já nás o tu salu dela. A me da žives pes da bla modlinav vaš miro prála. A da žives tel sarjek nastrojos je kanalos sa vo tu prudines pes kero džido lavke amende. A de miro del sa sohla da žives vakerdo ojo lavle de vleskero te perelande lači poda ojo lavle de vleskero da žives de vla oda so sobel do štabel oda so megnane dabol andro nav Ježiš Kristus o sentno ducho zada žives del a da žives maškaramende a te piliava o kada lav prekao tiro môj. Amen. Sláva nášmu Bohu, amen. Požehnané chvály. Božia prítomnosť. Vidíme, že je medzi nami. Týka sa prítomnosť Ledevleskeri, Sarodov Kerel, Sarodov Vakerel. Vďaka Bohu. Amen. Teplovská mi dorošaj tvojský dodajek. Dobre, takže poprosím trošku hudbu dole, hej. Časíka, hej. Myžal síka, šamuke, sávkes. OK, takže sada živé pasoste kamňom ste vakerov. Kamňom te vakerov vare so aver, ale to sara o šíľom má pena vdevla a avľa mange. Avľa mange, že, hej. Chcem dneska hovoriť o vodný krst a živý v Kristovi. Vodný krst a živý v Kristovi. Môžeme si otvoriť Rimanom 6. kapitola. Áno, Rimanom 6. kapitola. Ande kada vešo spajs a čaha, a džaha lokes po lokest a prechučkerava mimo verši, kaj sobutero apoštol Pavol penel,
si cavallamente, ale fuori di capitola 50, Ok. Rimanul 6 capitola a da celý kapitola, ale pregenáha peske 3. verš. Kým džavaký otázky, púčava tu mendar, tak pregenáha peske. Šaj? Sám priprav men. A ešte jednu vec. Ale taká jediný dôležito. To je veľmi dôležité. Lečaven len paš peste merkinen, ten navierušinen. Lebo to je veľmi dôležité, áno. Te naperot kola v te našune, so penja ako da pal sa vo veršo se, te pere lolavan do lačilo, ale tire kanan, de miselan do ilan do džipen. Amen? Dobre, 3. verš. Či neviete, že ktorýkoľvek boli sme pokrstení v Kristovi Ježišovi, v Ježiša, v jeho smrti sme boli pokrstení. Šunen? Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní do smrti, aby tak, ako bol Kristus vtresený slávou mocou Otcovou, aj my sme chodili v novote života. Amen? OK. Vodný krst to je zomrieť sebe. Je to tak? Zomrieť hriechu. Živý byť v Kristovi. Oslobodenie od hriechu. A ako ďalej potom máme žiť? Otázka. Lebo teraz budeme hovoriť o vodný krst a živý v Kristovi. Otázka. Čo chápeme význam krstu? Kto môže niečo povedať, čo je význam krstu? Alebo čo je biblický krst? Ako má vyzerať ten biblický krst? Ale čo chápeme pod význam? Krst. Kto môže povedať niečo? Kto vie o čom? Viete, že budnípi za to ven, že keď budú pokrstení, tak budú čo, Milan? Keď budú pokrstení, sa vena bolde, tak sela bude spasený. Ale sú amena chaľuba stela da Kristus. Aký je to význam krstu? Môže niekto povedať? Čo chápeme význam krstu? Alebo čo je biblický krst? Ako má vyzerať? Biblický krst. Ako by malo vyzerať to? Bratia a sestry, to je na žádný pen. Ale nič. Pena, amen. Áno? Šunen, treba jeden mikrofón, keď môžete nejak, ja neviem, To len trošku z toho, že počkajte trošku, mikrofón, môžem? Tak, asi pôjdem, áno, nevadí. Nejde. Ďača, Robko, pomôži, zapinen. OK, otázka. Čo chápeme význam krstu? Alebo čo je biblický krst? Ako máme vyzerať biblického krstu? Vyznávame pred svetom a pred ľuďmi, že veríme Ježiša Krista. Dobre, ďalej? Ešte niekto chce povedať niečo? Čarenujú polipen spasinov. Čajpenen amen. Amen, aleluja. Amen. My čakáme na zgávke, Hrala Roman. Veď ktorí ste boli pokrstení v Krista, Krista ste si aj obliekli. Amen. Takže spasinovo boli pen. Megeko a púčav, či spasinovo boli pen.
OK. Je to dobre. Takže poprvé, biblický krst, čo ja chápem, ako ja chápem, biblický krst znamená nový život a nové narodenie. Biblický krst znamená nový život, nové narodenie a znovu zrodenie. Biblický krst. Duj to aj so, biblický krst. Vieme, že ako sa vykonáva. Ako sa vykonáva biblický krst? Sa vykonáva jak? Jak? Ponorením? Kde? Vo vode. A potom čo? Vo vode ostáva čo? Náš starý život. A potom z vody, keď vystupujeme, čo sa stáva? Stáva sa novým človekom. Amen? Nové stvorenie. Túžiaci podobať sa komu? Kristovi. Amen? Také tretie, by som povedal krstu, zmysel krstu, viete, je záväzok zmluvy s Bohom. Je to tak? Zmysel krstu je záväzok zmluvy s Bohom. Viete čo? Že potrebujeme, že potvrdzujeme, počúvajte ešte raz, zmysel krstu je záväzok zmluvy s Bohom, že potvrdzujeme vieru v Krista a rozhodnutie nasledovať čo? Jeho cestu. Amen? Zmysel krstu. Takže vodný krst, čo znamená? Čo je biblický krst? Ako má vyzerať biblický krst? Vieme, že krst malých detí, je to tak? Malých detí, ame nabolas. Cikte čavoren ame nabolas. Sar orašaja o katolíci a averkajdžana nekhangeri a bolen, My toto nerobíme. Toto ani není krst. Toto není krst. Lebo biblický krst znamená nový život, nové narodenie, znovuzrodenie. Biblický krst sa vykonáva, ako som povedal, že ponoríme hninou do Páni. Ale už musí byť ako vedomý. Keď prijal Pána Ježiša Krista, musí si byť vedomý, čo chce. Že chce nasledovať Krista a na základe toho dáva sa aj pokrstiť. Amen, haleluja. Takže zmysel krstu je záväzok zmluvy s Bohom. Je to tak? Takže ako som povedal, potvrdzujeme vieru v Krista a rozhodnutie nasledovať jeho cestu. Pretože všetci, ktorí uverili a sa dali pokrstiť vo vode, ako ponorením, týmto vyznavujú svetu, že zomreli s Kristom a boli s ním skresení, aby žili novým životom. Kana keres tu rozhodnutie, tak so osvetosť dikel. Osvetosť dikel je tu keržal zmluva. Hoj tu pe žaste volel, hoj ty oprano čipem pe zmunkel, a už čo nevo, a Ježiš Kristus, sa vo keres rozhodnutie sa vo nasledine ale Kristus. Sa vo nasledine a odromelského, Žiť novým životom. Preto vodný krst je potvrdením, počúvajte, vodný krst je potvrdením našej viery v Ježiša Krista ako Syna Božieho. A preto pochováme starého hriešného človeka. Pochoví nás amaro purano dživipen. Pochoví nás amaro purano dživipen mukaskaj. Ando Páni. A preto vodný krst je veľmi dôležitý. Je to dôležité rozhodnutie, počúvajte, či chceme zanechať náš starý život vo vode, lebo kto sa nechce nechať pokrstiť, nechce byť ani kresťanom. To je opäť nakamol te bolo. Tak potom ako môže byť, nasledovníkov Krista? Te nakamol te kerlo da so o Ježiš kerlas, Te bolo pes, te mu kerlo da purano žipen.
Je to predobraz, a takto ďalej. Viete, že Evangelium Jana, 3. kapitola, keď si budete čítať 3 až 5, hovorí Ježiš Nikodemovi a odpovedal mu: Veru, veru, hovorím ti, kto sa nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Apoštol Pavol penal do Galatianom 3:27. Veď ktorí ste boli pokrstení v Krista, tak čo? Krista ste si obliekli, he? Preto je krst, je pohreb. Je to tak? Krst je pohreb starého spôsobu života, aby sme viacej nežili hriešný život. Białda druhého apoštol penal a do Rímanom 6. kapitola 4. verš. Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní do smrti, aby sme tak, ako bol Kristus vzkresený z mŕtvych otcovou slavou, aj my sme chodili do nového čo? Života. Haleluja. OK, takže len tak prejdem, povieme si to narýchlo. Takže biblický krst znamená čo? Nový život, nové narodenie, znovuzrodenie. Je to tak? Také druhé, biblický krst je akože vo vode, ostáva na starý život a z vody vystupujeme čo? Nový človek, nové stvorenie. Zmysel Kristu, to je také 3 body, zmysel Kristu je zavedok zmluvy s Bohom, že potvrdzujeme vieru v Krista a rozhodujeme nasledovať jeho cestu. Amen? Takže vodný krst, zomrieť hriechu, živý v Kristovi a oslobodenie od hriechu. Lebo Budman uša penen, že obolípen len šaj spasinom. Šaj len zachraninom, šaj len spasinom. A dokonce máš avke šunžom a teba je dúžive spalav, sargeľam, ando tempi, penamandaj si téma. Že obolípen, ten nela Bodo, ani nela spasimen. Že nebude spasený, keď nebude pokrstený. Ale viete čo? Krst znamená to, že máme zomrieť hriechu. Toto je ten krst. Že máme zomrieť hriechu. Dobre, ostávame tu. Rímanom 6. kapitola. A pôjdeme od 4, vlastne od 1 do 4 budeme prečítať, hej? Môžeme čítať? A čo teda povieme? Máme zotrvávať v hriechu, aby sa rozhodnila milosť? Apoštol Pavol vôbec nie. Ktorí sme umreli hriechu, ako budeme ešte žiť v ňom? Či neviete, že ktorýkoľvek boli, sme pokrstení v Krista v Ježiša a v jeho smrť sme boli pokrstení. Takže krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní do čoho? Do smrti penal. Že s ním, keď sme sa dali pokrstiť, boli sme pochovaní s ním. S ním sme boli pochovaní. Náš hriešný život bol pochovaný. Pavol hovorí, že keď sme umreli v hriechu, no ako môžeme ešte žiť v ňom? Keď si uveril v Krista a dal si sa pokrstiť a si znovuzrodený kresťan, máš obecenstvo s Bohom, ako môžeš ešte žiť v hriechu? Keď ty si sa dal s Kristom, kana avľa obolípen, ty opúranov živipen, pretože s Kristom sme boli pochovaní. Takže ako môžeme ešte žiť v hriechu? Ako sa môže niekto, kto bol oslobodený od trestu, počúvajte, z hriech,
za hriech. Vrátiť sa ku starému spôsobu životu, ktorý vedie do pekla. Ako môže? Ako môže ešte sa nazad vrátiť ku starému spôsobu životu? Keď sa znovu zrodil, dal sa pokrstiť svoje staré, starý život, lebo tak to hovorí, že starý život sme pochovali vo vode. Zanechali sme kde? Vo vode. V ponorení, keď sme sa ponorili celkom do vody, ako aj Milan, hej? Takže sme stali čo? Nové stvorenie. A keď sme stali nové stvorenie, ako môžeme ešte ďalej žiť vo hriechu? Konať ten hriech. Ne? A ako sa môže niekto, kto bol oslobodený od trestu za hriech a vrátiť sa ku starému spôsobu životu? Hej? Takže ako môže niekto zabudnúť na to, čo Pán urobil pre jeho hriech? Sašiel Manušavke rýchlo bysteril a dá so krečas o Ježiš pre kaleský robinos. Hej? Samo Manušavstva avke sigo avalandalelský remysel lavri, per lavandalelský remysel a bysterila dá so krečas o Ježiš pro Kristus. So krečas bialeský robinos. Na Bialmiro. Bialmiro keďa Bialmiro, ale sa keďa Bialtiro. Sa tu razva avke šaj bysteres. Sa všetky jednoducho avke razva pes mazino. He? Keď si uveril, dá si sa pokrstiť. He? Stal si nový človek. Ako rýchlo môžeme zabudnúť na to, čo Pán urobil pre teba, pre tvoj hriech? Hej? Ako sa môže niekto, kto bol očistený od hriechu, túžiť vrátiť späť do bagna? Ako? Ako môže niekto s vedomím toho, čo Kristus pre ňo vykonal, žiť ako by nemalo to význam? Ako môže žiť? Ako môže niekto s vedomím toho, ako Kristus trpel za nás, pokračovať hriešný, ako by to Kristus vykonal a bol bolo by bezvýznamné. Ako to, čo Pán Ježiš robil pre nás hriech, to ako keby bolo bezvýznamné pre teba. Ako to môže byť? He? Apoštol Pavol hovorí takto. Či neviete, že ktorýkoľvek boli sme pokrstení v Krista, v Ježiša a v jeho smrť my sme boli pokrstení. Vidíte? V jeho smrť sme boli pokrstení. He? Hovorí Pavol, krstom sme teda spolu s ním, kde boli pochovaní do smrti. Ne? Ako môžeme ešte žiť v hriechu? Ako? Hej? Keď sme pochovali svoj starý život, ako môžeme ešte ďalej žiť? A chaľom paso ste vakeral. Význam krstu ako penov, tak te mám boláva a imáva vás spasimen. Vlastne so znamenilo da bolípen. O bolípen na základe toho čapes boles, hojte ropurano živipen, pred obraz. Hojte muke sa do páni a tu ešte nebo. Nebo. A to znamená, aby sme nežili viacej hriešný život. Aby sme nežili viacej hriešný život. Pavol hovorí, či máme žiť, zotrvávať v hriechu, aby sa rozsojnila Božia milosť. Či doredete a čas no binos, hej, milosť pres buterte a vo. Peno nie. Pretože Božia milosť máš na to, aby si činil Božiu voľu. Božia milosť je na to, aby si činil Božiu voľu. Hej? Nemáš Božiu milosť na to, aby si mohol hriešiť. Lebo Boh ti nedal Božiu milosť, aby si zneužíval, jeho dobrotu. Ale Boh ti dal svoju milosť, aby si žil tak, ako On chce. Nie, aby si zneužíval Božiu milosť. Lebo Božia milosť je na to, aby si čo?
činil to, čo Pán chce od teba. Aby si vykonal to, čo Pán chce. Nie, aby si využíval Božiu milosť, hej? Ale aby si žil tak, ako On chce. Hej? Vždy sme Rimanom 6. kapitola. Takže 4. verš hovorí takto. Takže krstom sme teda spolu, kde? Pochovaní do smrti. Aby tak, ako bol Kristus vzkriesený slávnou mocou Otcovou, aj my sme chodili v novote života. Toto je ten krst. Toto je ten krst. A kedy môžeme chodiť v novote života? Kedy? Kedy, Milan, môžeš chodiť do nového života? Kedy? No keď zomrieme sami sebe. Keď zomrieme sami sebe, ako Pavol zomrel. Ako Pavol zomrel, sám sebe. Hovorí Pavol, lebo ja som skrze zákon umrel zákonu, aby som žil v Bohu. A spolu s Kristom som ukrižovaný a nežijem už ja, Penel. Ale žije vo mne kto? Kristus. Takže ako môžeme žiť v novote života? No temere ako koropesке. Temere ako koropesке. A pene ima načiva v me. Ale živolande má o Ježiš Kristus. A keravo da so kamonu Ježiš Kristus. A keď sa peno Galantianom 2, 19-20. Pretože Pavol, počúvajte, Pavol ukrižoval svoj starý život s Kristom. Na kríž, je to tak? A žil len pre Krista. Pre jeho evanjelium. Jeho celý život bol len o Ježišovi Kristovi. Jeho život bol v Kristus. Ďalej hovorí apoštol Pavol, že nakoľko teraz žijem v tele, Penel, a nakoľko teraz žijem v tele, žijem u Syna Božieho. Haleluja. Takže Kristus bol pre ňo všetko. A kanáke sođival, peno miro žipe nino Ježiš Kristus. A kanáke sođival, hin miro žipe no Ježiš, peno. Takže kedy môže kresťan alebo veriaci chodiť v novote života? No keď zomrie sám sebe. To znamená čo? Nežiť podľa svojich predstav. Žiadosť. Tak ako ty chceš. Ako tebe vyhovuje. Ale žiť a rozmýšľať podľa tela. Lebo potom není tvoj starý život ukrižovaný a pochovaný. Keď žijeme podľa tela, podľa žiadosti, podľa našej mysle, no ako môže tvoj život byť pochovaný? Ako? Te žive spaltiro purano živi pen. Kere so da so tukame, so pestuke pačinal. Na evolja lede uleskeri. Alo da so pestuke pačinal. Satiro, hino pochovíme tiro purano živi pen. Není pochovaný tvoj starý život. Není pochovaný. Prečo? Lebo ty pokračuješ v tom starom živote. Haleluja. Preto ďalej žije spôsobom starého života, ako si žil predtým. Ako keď si nepoznal Pána. Preto novote života môžeme žiť tedy, keď sme pohrebovali svoj starý život s Kristom. Keď sme usmrtili náš život, tedy môžeme, tedy môže byť pochovaný tvoj starý život. Haleluja. Preto prečítame si ďalej. Rimanom 6. kapitola, vždy prečítame si 5., 6., 7. verš. Hovorí takto. Hovorí apoštol Pavol. Keď sme sa stali jedno s ním podobnosťou jeho smrti, práve tak jedno s ním budeme aj podobnosťou vzkriesenia. Vedia, že náš starý človek spolu s ním bol ukrižovaný, aby bolo zničené hriešne telo a aby sme neboli viac otrokmi hriechu.
7. verš. Veď kto umrel, je ospravedlnený od hriechu. Hej? Keď sme sa stali s Kristom jedno, aj v jeho smrti, práve tak jedno s ním budeme podobnosťou vzkriesenia. Hej? Keď vieme, že náš starý život je spolu s Kristom ukrižovaný a pochovaný náš starý človek, tak budeme vzkriesení, kde? Posledný deň našho života. Hej? A chaľom. Te čanas, ve amaro dživipem, pochovinčam. Penom apoštol Pavol. Le Kristoha, táto poslednú džives, penom aváte hazle lehaupe. Hej? Preto, keď náš starý život a hriech v tele je zničený a pochovaný, aby sme už viacej neboli otrokmi hriechu, aby sme viac už nežili podľa starého spôsobu života, ako my chceme, ale ako chce Pán. Haleluja. Ďalej hovorí Pavol 8, 9 až 11 verš. A ak sme však umreli s Kristom, tak veríme, že s ním budeme aj žiť. Lebo vieme, že Kristus, ktorý vstal z mŕtvych, už viac neumiera a smrť už viac nepanuje nad ním. Lebo čo umrelo hriechu raz a navždy. Čo však žije, žije v Bohu. A tak súďte aj vy, že ste mŕtvi hriechu. Súďte aj vy, že ste mŕtvi v hriechu. A živí ste v Bohu Kristovi, Ježišovi. Vidíme. Pavol hovorí tak, súďte aj vy, že ste mŕtvi v hriechu, hovorí Pavol. Že už hriech nepanuje nad vašim životom. Peno, žite tak aj vy, že ste mŕtvi pre hriech a živí ste v Bohu. V Kristovi, Ježišovi, hovorí apoštol Pavol. Preto vodný krst je pohreb. Je to tak? Vodný krst je pohreb. Pochovať svoj starý život. Pochovať svoj starý život. Zomrieť hriechu a byť živý v Kristovi. Byť živý v Kristovi. Haleluja. Ďalej budeme si tak narýchlo prečítať. Efežanom 1.5 hovorí takto. Od 1 do 5 hovorí, nemusíte si otvoriť. Pavol hovorí v svojich listoch tak. A tak naplnil aj vás mŕtvych pre vlastné prestúpenie a hriechy, v ktorých ste kedysi žili primerane veku tohto sveta, podľa kniežaťa mocnosti v ducha, spôsobiaceho teraz v neposlušných synoch. A medzi nimi sme aj my všetci žili kedysi podľa žiadosti svojho tela, vykonávali sme voľu tela a myšlienok a boli sme od prírody deťmi hnevu ako aj ostatní. Ale Boh, bohatý na zmilovanie pre svoju veľkú lásku, ktorou si nás zamiloval, obživil nás s Kristom, keď sme boli mŕtvi. Prestúpenia. Vidíme, že Boh nás čo? Obživil s Kristom. Keď sme žili primerane veku tohto sveta. Keď sme žili podľa tohto sveta. Podľa žiadosti svojho tela. Vykonávali sme voľu tela. Hovorí Pavol, ale Boh si nás zamiloval. Boh si teba aj mňa zamiloval. A obživil nás Kristom. Keď sme boli ešte mŕtvi. Obživil nás Kristus. Našho ducha obživil. Haleluja. Efežanom takisto, ktorý hovorí, že Boh si nás zamiloval pre svoju veľkú lásku k nám a obživil nás. Cez svojho syna. Korinským 15, 22 hovorí takto. 1. Korinským 15, 22. Ako totiž všetci umierajú v Adamovi, tak všetci ožijú v Kristovi. Haleluja. Takže tí, ktorí usmrcovali svoje telesný život a naozaj zomreli sami sebe, aby tí, ktorí naozaj zomreli sami sebe, aby taky pokračovali žiť hriešný život.
Lebo omanušťa česte sa odozniča peske rodži vypen, a dyňa lede vleske, a pochovinča oda purano dži vypena do páni. A naozaj miluje Boha. Odozdal svoj život. Nie je možné, aby taký človek žil vo svete, aby chodil podľa svojich žiadostiach. To je živelná dekada svetosť. Není možné, ktorý miluje Boha, ktorý odozdal svoj život Kristovi. Nie je možné, aby žil pre tento svet. Nie je možné. Aby žil v hriechu. Keď sa znovu zrodil a má novú prirodzenosť. A ak Kristus prebýva v ňom, ak má vzťah živým slovom s Ježišom a takto ďalej, taký človek nebude žiť v hriechu. Nebude žiť podľa svojho predstav. A takto ďalej. Naživla pál peskerov. Beodal Pavol Peno, ak je Kristus vo vás, tak je telo mŕtve pre hriech. Te o Kristus ande tu mende, tako telo sin mulo prekalo binos. Te o Kristus ande tu mende živel, o telo sinom mulo je pochovaný. Inom mulo prekalo binos. Ďalej penalo Pavol. Preto ak je niekto v Kristovi, tak čo je? Nové stvorenie. Staré sa pominuli a hľaje nastalo nové. Ne? Rýchlo ešte pôjdeme. Fúsam Rímanom 6. kapitola. Pôjdeme od 11. až do 15. veršu. Prečítame. A tak súďte aj vy, že ste mŕtvi hriechu a živí ste Bohu v Kristovi Ježišovi. Preto nech teda nekráľuje hriech vo vašom smrteľnom tele. Takže by ste povolovali jeho žiadostiam. Ani svoje údy nevydávajte hriechu za nástroje nepravosti, ale oddajte sa Bohu ako tí, čo vstali z mŕtvych a žijú a svoje údy vydávali Bohu za nástroj spravodlivosti. A hriech už nebude panovať nad vami, lebo nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. 15. verš. Čo teda? Máme rešiť, pretože nie sme pod zákonom, ale pod milosťou. Vidíte? Takže tu ostáva na človekovi. Vidíte? Tu ostáva na človekovi, či dovolí, aby kráľoval hriech v jeho živote. Či bude povolovať svoje žiadostiam, svojmu telu, aby slúžil hriechu. Komu vydávame svoje údy za nástroj? Buď za nástroj nepravosti, alebo vydávame, aby údy boli za nástroj spravodlivosti. Komu vydávame? Keď vydáme svoj život Bohu, tak hriech už nepanuje nad tebou. Keď vydáš svoje telo ako za nástroj spravodlivosti, tak hriech už nepanuje nad tebou. Už nepanuje. Ty nie si teraz otrok hriechu. Keď si vydal svoj život Bohu. Takže hriech, diabol už nepanuje na tvoj život. A teraz Pavol tu hovorí, že komu? Čomu? Komu vydávame? Za nástroj nespravodlivosti alebo za nástroj spravodlivosti? To znamená spravodlivosť. Buď budeme žiť spravodlivý život, svätý život, nasledovať Krista, činiť Božiu voľu, alebo vydáme za nespravodlivosť, ktorý budeme žiť podľa seba, podľa svojich žiadostí, svojich predstav a takto ďalej v hriechu a čo ja viem, hej? Takto Pavol hovorí, hej? Haleluja. Preto Ježiš nás oslobodil od hriechu. Preto Ježiš nás oslobodil. Lebo čo hovorí Biblia? Lebo odmena za hriech bola smrť. Je to tak? Bola smrť. Ale Božím darom milosti je väčší život. V Kristovi Ježišovi. Hovorí Rímanom 6:23. Hovorí Pavol ďalej. Kološanom, nemusíte si otvoriť, hovorí 2 Kološanom, môžete si zapísať, 13:14, hovorí takto. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi v prestupnoch a neobriezke svojho tela oživil spolu s ním, keď nám odpustil všetky priestupky a družobný úpis, ktorí sú predpismi zákona proti nám a nám
prekážal. Čo sokerja? Vymazal. A odstránil. Vymazal. Odstránil. Menžal težal pro Kristus. Vaš ti robino zmenžal temerel. Za riek je smrť. Ode sa stiro menos irimen. Ve mušine a temerel. Vaš ti robinos mušino tavo lomeriben. Vaš miro, vaš tiro, vaš doje keskero. Ale sokerja so Ježiš. Ilas e guma. Ilas orat. Andal peste ila orat. U koskerlas. Ole ratea sa zmazinča tele. Ti robino sa vo sas proti amende. Družobný úpis. Vymazal a odstránil. A sopenel, že primárža spor Kristus. Preto, aby si viacej už nežil podľa svojho spôsobu života. Lebo te živá palamaro živipen. Tak palamaro živipen. Te živá ando svetos. Tak ino dá hriešno, binočno. Je to nástroj nespravodlivosti. Haleluja. Preto Kristus nás oslobodil od hriechu a ukázal nám, ako ďalej žiť v novote života. A slobode, haleluja. Len ostáva na človeku. Ostáva to na človeku. Pretože v Ježišovi Kristovi sme slobodní, haleluja. Sme slobodní. Už nie sme pod zákonom, ale pod milosťou. Už nie sme pod zákonom, ale pod milosťou. A moja otázka, keď sme boli pod milosťou, keď sme pod milosťou, čo teda? Čo teda máme? Máme ďalej riešiť, ako som povedal? Lebo žijeme pod milosťou. Môžem sa opíjať, lebo som pod milosťou? Môžem. Môžem sa opíjať. Môžem fajčiť, lebo som pod milosťou? Môžem kradnúť, lebo som pod milosťou? Môžem hrať automaty, lebo som pod milosťou? Môžem si robiť, čo chcem, lebo som pod milosťou? Môžem si, keď chcem prísť na skupinku, či na bohoslužbu, alebo lebo som pod milosťou, a keď nepôjdem, tak Boh mi odpustí, však čo, však máme milosť. Lebo sme pod milosťou? Môžem ešte trošku byť vo svete? Môžem ešte trošku to a tamto? Lebo som pod milosťou? Biblia hovorí jednu vec. Matúš 3:10. Sekera už je priložená. Sekera už je pripravená. Sekera už je priložená na korene stromu. Už je pripravená. Sekera už je pripravená na korene stromov. A každý strom, ktorý nerodí dobre ovocie, vyhnú ho. Vyhnú a hodia ho kde? Do Božieho kráľovstva. A tak? Do ohňa. Do ohňa. Vidíte? Takže človek, ktorý nežije novým životom, je ako strom, ktorý nenesie dobre ovocie. A bude odsúdený, hodený kde? Do ohňa. Vidíte? Preto krst, ako hovoria, že tá krst ma spasí, krst ma zachráni, keď nebudem pokrstený, tak nebudem spasený. Vieš čo? Odovzdaj svoj život Pánovi. Žij tak, ako máš žiť s Kristom. A hovorí ti, že bude spasený. Neboj sa ostatné veci, krst. To už robíš len obraz, že veríš, že to, čo Pán Ježiš robil, aj ty musíš robiť. Vidíte? Toto máme robiť. Toto máme robiť. Kada maj nás tekerov? Te duruľov kastar, le svetostar, sobuter, te meras prekal peste, prekal amare žiadosti, te mundaras amare žiadosti andre peste. Opalpenou môj život je Kristus, už nie ja, ale Kristus, môj život. Môj život je to, aby som činil Božiu voľu. A dokonca peno tete man mundarna, mena bajina v palmíro živipen. Lebo život je môj Kristus. Toto máme robiť. Toto je ten krst. Toto je naozaj ten krst. Lebo Biblia hovorí, že svoj starý život mokal na páni. Pochovinžal na do páni. A uštidal sa nebo. A do Ježiš Kristus neja sa las pochovíme.
Toto je ten krst. He? Pretože to, čo rád robíme, preto to, čo rád robíme, tomu sa aj zaviazujeme a počúvaj. A stávame sa čo? To, čo rád robíme, zaviazí nás pes a sopaje sa časoleske? Áno. Odraz so rád keres, spandes pes a paje sa časoleske otrokos. O ani na džanes. A sa otrokos soleske. Potom sa stávame otrokmi. Preto pôjdeme už narýchlo. Rimanom. Takisto 6. kapitola budeme prečítať od 16. veršu až do 23. Ode peno do rede. A či neviete, že komu sa odávate za otrokov, aby ste poslúchali tomu, čo ste otrokmi, a tomu ste poslušní. Alebo hriechu. Na smrť, alebo poslušnosť. Na spravodlivosť. Ale vďaka Bohu, že ste len boli otrokmi hriechu a stali ste sa zo srdca poslušnými tomu učeniu, ktorému ste boli odovzdaní. Oslobodení však od hriechu stali ste sa služobníkmi spravodlivosti. Lebo keď ste boli otrokmi hriechu, boli ste slobodní voči spravodlivosti. A aké ovocie ste vtedy mali z toho? A teraz sa hanbíte za to, lebo koniec toho je smrť. A teraz však oslobodenie od hriechu a oddaní službe Bohu máte svoje ovocie na posvetenie a na pokon večný život. Lebo odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život. Haleluja. Už pomaly budem končiť. Takže Ježiš Kristus nás čo? Odslobodil od hriechu. Je to tak? Hovorí Pavol v Kološanom 1.3 hovorí takto. Otec, šuso keržas odatan dalo nebos. Otec vytrhol nás z moci tmy a preniesol nás do kráľovstva svojho milovaného syna penov. O Pavol. Evangelium Jana penov 8. kapitola 36 penov. Hovorí Ježiš, keď vás teda syn vyslobodí, takže budete skutočne vyslobodení. Preto Ježiš prináša čo? Skutočne oslobodenie. Trvalé oslobodenie. Viete, že svojou slobodou si nemusíme vybojovať. Nemusíme si vybojovať vlastnými silami. Tyri sloboda namušine ste bojno peske tyra zoraha. Akanake mekada mekerava andemiri zor. Vlastnými silami. Lebo Kristus na kríži vybojoval za nás. Takže Kristus nás už oslobodil. Od všetkého. Od všetkého. Od nepravosti, z nedokonalosti, z hriechu, z otroctva. Boh nás už vyslobodil. Len to musíme prijať. A žiť. Haleluja. Už pomaly budem končiť. Preto Ježiš nás vyslobodil a vykúpil zo svojho krvou. Ale keď ostávame v hriechu, ako som povedal, tak sme otrokmi hriechu. A taký človek, počúvate, taký človek potrebuje oslobodenie. Taký človek potrebuje oslobodenie, lebo je viazaný hriechom. Je viazaný hriechom, ktorý mu ponúka diabol. Haleluja. Dobre, musím preskočiť. Dobre. Takže Pavol zdôrazňuje, 2 Korinťanom 5.17 zdôrazňuje takto. Už budem končiť. Ak je niekto, ako som povedal, ak je niekto v Kristovi, tak je nové stvorenie. Je to tak? Takže nové stvorenie nemá žiť podľa starého spôsobu života. A toto je ten krst. Toto je ten krst. Toto je naozaj ten krst. Že sme zomreli pre tento svet, zomreli sme Kristom, zomreli sme pre tento svet a môj život patrí Bohu. Moja rodina, môj dom, budeme slúžiť Bohu, a budem činiť Božiu voľu. To, čo chce Pán. Takže krst, počúvajte, krst vás nespasí. Lebo Spasiteľ spasuje.
o Ježišin spasitelis, na o Kristos, ale o Ježiš, duša je spasino. Džana manušenka je pes dinete bolel, bode pes, a šo so kerde. On sar pes gelete bolel, able palo boli pensando par negada. Mecani cai sando par negada, palo boli penso kerde, oslava. A Džani sabi oslava. Panč, šo cakti, Jack Daniel proskamint, proskamint, oradios kolabare bedni, mukle peske, olea oslavine nas, Džani so si kam nas. So chude nás, kaj pes bole nás, si kam nás o paperi, že oni ne bolde. Ule palenkenca oslavine nás o bolipen. Takže môžeš byť, ja nehovorím, že teraz krst nie je dôležitý, je to veľmi dôležitý krst, lebo to má svoj význam, ale krst ťa nebude spasiť. Alebo, a chajnom paso ste vakerav, oživi pene devleahin dôležito. Oživi pene devleahin dôležito. Preto, Kristovi sme nové stvorenie. Takže vodný krst je čo? Vodný krst je pohreb. Pochovať svoj starý život. Zomrieť riechu, krst, zomrieť riechu a byť živý v Kristovi, haleluja. Oslobodenie od riechu a ako ďalej máme žiť. Toto je ten krst. Amen? Haleluja. Dobre, asi otázky neviem, či budete mať, alebo nie, ohľadom toho krstu a žiť novým životom, ale dobre, potom po koniec môžete prísť. Teraz asi nie, lebo nemáme veľa času a vidím, že Marek pije veľmi ten čaj. Šajkerovare sa dobre, ok. Šel čas pa Marek, pindravim čas pe ste modlino, Adesso adesso amen modina spes vaša maro čivipen. Sako pes modino vaš peski čivipen, Ake sa salas boldo a penjal. Hoj tiro purano čivipen muke sa pochovines. Ando pani, a už z nebo manuš. Ande a da speros pes modlin. Hende vla kermandar nebo manuš. Deman zorte birina v te život, te činio teri volja. A takto ďalej. Amen, slava tuke miro, raj miro, deo, Pane. A vas angla tute Ježiš, Pane. Lebo tu sa lamaro raj, Pane. Tu sa lamaro deo, Pane, miro, raj miro, deo, Pane. A vas angla tute a pena soy kampala menge tu reja devla. Ande amaro živi pen Ježiš, Pane. Mangas Kristo raja devla, Pane, miro, raj, miro, deo, Pane. Te posilnine sa maro živi pen, miro, raj, miro, deo, Pane. Te obnovine, Pane, pro sako žive, Pane, pro neves, a maro živi pen raja devla. Te desa men zorande, a maro živi pen raja devla, Pane. Hoj sobuter pes, Pane, te zdjali nas, Pane, ale svetosta raja devla, Pane. Te ava sa riek, Pane, svetlost, Pane. Sa riek majakos prekala da svetlost raja devla, Pane. Aby sme boli aj soľo, Pane, pre tento zem, Pane, haleluja, Pane. A aby sme boli príkladom, Pane, pre iných, Pane, haleluja, miro, raj, miro, deo, Pane. Avke manga raja devla, Pane. O, te obžužares, Pane, Pane, ty rikhangeri, miro, raj, miro, deo, Pane. Aby sme, Pane, aby sme sa oddelili, Pane, od tohto sveta, Pane, haleluja, Pane. A viac, aby sme sa približili, Pane, k Tebe, Pane, aby sme sa posviecovali, Pane. Aby sme sa oddelili, Pane, len pre Teba, Pane, haleluja. Daj, Pane, aby náš život, Pane, mohol raz, Pane, stáť, Pane, pred Tvojim trónom, Pane. Aby si sa, Pane, z našeho života, Pane, radoval, Pane. O, Pane, my sa modlíme, Pane, aby Tvoja moc, Pane, prišla na náš život, Pane.
A ty ho rád, Pane, Reja Devla, te obžužárala mi, Reja Devla, prosako džives. Te varekana pes previni nás, Reja Devla, voči a dá. Pane, te varekana druž vás, Pane, tutah miro, raj miro, Deo. A kera so dá so pes tuke napačino, Ježiš, Pane. Odmuk, Reja Devla, Pane, odmuk, amenge, miro, raj miro, Deo, Pane. Chceme, Pane, byť, Pane, nástroj spravodlivosti, Pane. Chceme žiť, Pane, spravodlivý život, Pane. Svätý život, Pane, haleluja, s Tebou, Pane. Pretože Ty si svätý, Pane, haleluja. Ó, Pane, tak Ti ďakujeme, Pane, že sme chrám, Pane. Pre Ducha Svätého, Pane, že Duch Boží, Pane, nás vedie, Pane. Že Duch Boží nám zjavuje, Pane, haleluja. Že Duch Svätý, Pane, hovorí k nám, Pane. Ó, slava Tke, miro, raj, miro, Deo, Pane. Pai che rascheva știri milos. Pai che rascheva știro laci pe Ježiš, Pane. Tu sa furamența, Pane, anamu che sa merea devla. Ale furamen, Pane, aleluja. Kame sa napomenine, Pane, andro lace veci, miro, raj, miro, Deo, Pane. A keď ke Pai che raja devla, Pane. Tu sa lačo do raja devla, Pane. Sa obyčať al tire čas, Pane, Ježiš, Pane. Haleluja, miro, raj, miro, Deo, Pane. A keď te otiro na oslavíme, na vyvyšíme, miro, raj, miro, Deo. Haleluja, Jezus. Haleluja, miro, raj, miro, Deo. Kamilare som, chcel som niečo. Ja som zabudol. Haleluja, Jezus. Kamilare sa, ale bystržu. Dobre, keď sme takto, tak šajpec modlí nás vaše čaje, vaše Estera. Lebo sama zlá ako doktori sa radžive, a ima berš už raz poradare bohinla nosné mangle, a ima jedem barela, a radžive sa keďa ma poďme geľam ko doktoris, tak je doktorka penža, že pribarila ke mas, onak, ke odaso hinla o mangle, a iba si kaža, te so iba, no, si kaža iba, no, he, no, dobre. A menge penjas adete amna, tak užaria meg berš palada. O ja menge kokori penja, hin mi što težalne tu maro country, a so si geder, lebo igen lako da baron. He? No a če calo rad nasovo, rena kea, že to sara puča, he, a dukala, he? Eno, že ima igen la bari hine a pribarila, ki bai si kaže, bai s tebi ulja so do te, i bai naláčo, ali bai penja, že na mušina spes to bavino, he? Ča penja so si geder mušine težal, lebo peno, ande tu maro country oda si gedera si kerna, he? Takže amen pes modlina se, mi to lodo peske rovasa. Myšes, takže Marienka, he, čeori lakeri takisto virusi z Andropera, takto ďalej, he, hinici kňori. No tak šela z tela, he, šajpes modlina se. Amen, slava Tke, miro, raj, miro, Deo, amen. Amen, miro, raj, miro, Deo, Pane. Ava sangla tute raja devla. Ke kaste, Pane, te vičinaske naketu, miro, raj, miro, Deo, Pane. Tu sa, Pane, doktorende, miro, raj, miro, Deo, Pane. Tu amenge zastupim, že, Pane, svoj saso mangaha, Pane. Ande tiro náv, Ježiš, Pane, hojela mengo da dino. A me akanake práve prehlasina raja devla, Pane. Prekale Estera raja devla, Pane. A ako zároveň prehlasina miro, raj, miro, Deo, te prekalo di čori, miro, raj, miro, Deo, Marienka, keri, miro, raj, miro, Deo. Tu, Džanes, Pane, savo problemo, savo da him, Pane, raja devla. Amen, práve akanake manga, miro, raj, miro, Deo, te abol osastipe raja devla. Práve akanake moc to meni Ježiš, Pane, haleluja, Pane. Manga tola mangle, raja devla, Pane. Te viromnino pes, te toho pes prota, miro, raj, miro, Deo, Pane. Práve akanake, miro, raj, miro, Deo, te uvolnino, Pane, o mangli ando návle Kristoskero raja devla, Pane. Akanake bičovav olav sa vo sastarov, ando návle Kristoskero, miro, raj, miro, Deo, Pane. A ke te prela Marianka, keri čori, miro, raj, miro, Deo. Dojek, Pane, bunka, dojek údos, Pane, dojek cieva, Pane. Andela, kero telo z reha devla, teo sasti moc to meni Ježiš reha devla. A dojek, Pane, nasvalipen dojek dúk, Pane, dojek bacil, Pane. Težal avian dala kero telo z moc to meni Ježiš, Pane. Moc to meni našeho Pána Ježiša Krista. Práve teraz, Pane,
Pane. My sa protivíme, Pane, haleluja. A vyzdávame moc to mene našeho Pána Ježiša Krista, že Ty si Pán pánom a král kráľom, Pane. U Teba je nič nemožné, Pane, haleluja, Pane. A my vyzdávame, Pane, ako hovorí Iziáš, že v Tvojich ranách, Pane, že sme uzdravení, Pane. A, Pane, už len ďakujeme Ti, Pane, za to, lebo veríme a dôveríme Ti, Pane. Haleluja, že Ty si Boh uzdravujúci, Pane, ktorý budeš, Pane, haleluja, uzdravovať, Pane, mene našeho Pána Ježiša Krista, Pane. Amen, haleluja.